Ak to prehliadaču dovolíte, uloží si vaše prihlasovacie meno a heslo. Ak chcem využiť celý priestor obrazovky a odstrániť tieto dva horné riadky, stlačím kláves F11. Po prihlásení sa žiak ocitne v rozhraní učebnice, kde vpravo sa nachádzajú predmety a úplne dole sa nachádzajú ročníky. Podľa toho, v ktorom ročníku sa nachádza, podľa toho sa menia predmety na pravej lište. Vrátime sa do prvého ročníka. Úplne vľavo hore sa nachádza domček, ktorý vás vráti na túto základnú obrazovku. Na hornom riadku sa nachádza aj rozvrh hodín, ktorý si môžete nastaviť pomocou tlačidla Edituj rozvrh, ale nie je to nutnosťou. V ďalšom riadku sa nachádzajú dve záložky. Moje smart učenie je najdôležitejšia obrazovka. Nachádzajú sa tu všetky témy štátneho vzdelávacieho programu, v závislosti od toho, ktorý predmet mám na pravej lište vybratý. Zároveň je to cesta, ako sa učiť dané témy, alebo pozrieť sa na výsledky z minulosti. Prepnime sa do slovenského jazyka. Kliknem vpravo na lište slovenský jazyk. Chceme sa učiť niektorú z tém. Pod záložkami sa nachádza hviezda, ktorá nám hovorí, aké máme umiestnenie v danom predmete v rebríčku Siene slávy v rámci Slovenska. Nájdeme tu názov predmetu, v ktorom sa nachádzame a vyhľadávacie políčko. Pod ním sa nachádzajú ďalšie dve záložky. Prvá záložka je vždy hlavný obsah predmetu. Ďalšie záložky sú pomocné. V tomto prípade sa tu nachádza slovenský jazyk ako druhý jazyk. Je to vhodné pre deti, ktoré dobre neovládajú slovenský jazyk. Poďme sa učiť. Vyberieme si ľubovoľnú tému. Pri názve témy sa nachádza niekoľko ikon. Prvá ikona je teória. Na prvom stupni sú to obrázky, ktoré využívajú učitelia, ale v slovenskom jazyku sa nachádza i animácia, ako sa dané písmeno píše. Druhá ikona je smart učenie. Ak sa chcem naučiť danú tému, mám tu niekoľko akčných ikon. Ďalšia ikonka je žiarovka, tá predstavuje to najdôležitejšie, to je smart učenie, v ktorom sa mi úlohy budú vracať dovtedy, pokiaľ sa všetko nenaučím. Pomenuj obrázok, označ, na ktorom mieste v slove počuješ hlásku U. Sukňa je v strede, takže označím správne. Pomenuj obrázok, označ, na ktorom mieste v slove počuješ hlásku U. Urobím chybičku na schvál, aby som vám ukázal, ako sa mi tá úloha vráti. Mám tu aj vysvetlenie. Pomenuj obrázok, označ, na ktorom mieste v slove počuješ hlásku U. A tu vľavo už vidíme, že naša batéria má nejaké články, ktoré predstavujú odpovede na jednotlivé úlohy. Prvú sme urobili správne, preto je zelená. Druhá úloha bola zodpovedaná nesprávne, preto je červená. Teraz môžeme urobiť cukrík správne, takže nám... Pomenuj obrázky, v ktorých slovách počuješ hlásku U. Takže to sú rukavice, sukňa, šál, nie, tričko, nie. Pomenuj obrázky, v ktorých slovách počuješ hlásku dlhé U. Vysvetlíme si, čo tu máme ďalej. Máme tu ikonku na zväčšovanie, zmenšovanie obrazovky, na zatvorenie a skončenie učenia. Toto je zobrazenie stručnej teórie, ale to znamená, že sme si pomohli a budem musieť tú úlohu urobiť opätovne. Označ písaný tvar tlačeného písmena zobrazeného na obrázku. Učiteľ v klobúku mi našepká správnu odpoveď, ale systém si zapamätá, že som odpoveď nevedel. Takže aj túto úlohu dostanem opäť. Všimnime si, že na prvom mieste tu bolo I, na druhom V. Keď mi to príde opäť, poradie bude zmenené, prípadne aj budú iné písmená zobrazené. Označ
písaný tvar tlačeného písmena zobrazeného na obrázku. Takže to je U, poďme to už správne odpovedať. Pomenuj obrázok, označ, na ktorom mieste v slove počuješ hlásku U. Uhorka na začiatku a tu sme tu už Pomenuj mali. obrázky, v ktorých slovách počuješ hlásku dlhé U. Čiže vidíme, že tá uhorka nám dala už to červené políčko na žlté. Lebo sme ju prvýkrát správne zodpovedali. Dlhé U. Kohút, mucha, tuleň. Trošku si to zrýchlime. Takže videli sme, že to dlhé U sa nám tam vrátilo dvakrát a ja som musel dať dvakrát správne za sebou. Hej, je to základný princíp, že keď som to predtým nevedel, potom musím dať odpoveď dvakrát správne za sebou. Ďalšia ikonka je raketka. Tá nám umožňuje robiť tieto smart učenia v rámci raketových súbojov. To si ukážeme v samostatnom videu. Štvrtá ikonka je test, takže ak chcem si preveriť, ako som sa to naučil, môžem si spustiť test, ale ten ma neučí. Ten mi neukazuje správne odpovede ani vysvetlenia, len mi simuluje test v škole. Ak to robím správne, získam body do siene slávy. Označ tlačený tvar písaného písmena zobrazeného na obrázku. Vidíme, že v teste nám chodia úlohy náhodne a nevidím, či som správne alebo nesprávne odpovedal. Smarty je smutný, pretože sme získali len 18 bodov z 33 a baterka je nabitá len na polovicu. Tým, že som nesprávne odpovedal, systém prišiel k tomu, že ešte mám medzery a preto tá baterka už nie je nabitá naplno, ale zodpovedá to tým 6 úlohám, ktoré som správne odpovedal. Keď si tú baterku rozkliknem, tak vidím celý proces môjho učenia. Najskôr som robil smart učenie a potom som si spustil samostatný test. Čiže vidím, ktoré odpovede som dal správne a ktoré nesprávne. A chcem vidieť danú konkrétnu odpoveď, kliknem na značku odpovede a presne vidím, ako som odpovedal. Čiže v tomto prípade som dal mucha a mal to byť kohút. Baterka nám hovorí o nadobudnutých vedomostiach, hviezdičky hovoria o nadobudnutých zručnostiach. Ak mám 3 hviezdičky, viem, že som to urobil perfektne a neurobil som ani jednu chybu. Ak mám len jednu hviezdičku, znamená to, že som sa ešte veľakrát mýlil v procese učenia. Vyskúšajme si angličtinu. Angličtina obsahuje anglické nahrávky od native speakera od 1. až po 9. ročník. Coat, shirt, shoes, shorts. Shirt, shoes, socks, shorts. Učenie môžeme aj predčasne skončiť. Potom si ho budeme vedieť dokončiť. Môže to byť dnes, zajtra, na inom počítači. Circle, square, rectangle, triangle. Poďme si ukázať aj ostatné predmety. Ščítaj, zapíš výsledok. Ščítaj, zapíš výsledok. Urči správny výsledok. Oko je zmyslovým orgánom.
kmatu, čuchu, sluchu, zraku. Prvý stupeň obsahuje rôzne iné typy úloh. Poďme si pozrieť 4. ročník, pozrime si slovenský jazyk a nájdeme si diktát. Moja babička pochádza z Mijavy. Mijavy na konci tvrdé I. Mnoho obyvateľov ju pozná. Mnoho obyvateľov ju pozná. Urobil som tu viacero chýb. Uvidíme, ako to systém odhalí. Zistil, že som urobil tvrdku, mäkčeň som zabudol, prehodil som 2 písmená. A teraz sa budem musieť 2-krát opraviť. Teraz obyčajne býva u nás. Keď si chcem dobre natrénovať vybrané slová, využijem aj druhú záložku, kde máme pomiešané vybrané slová s tými, ktoré si deti pletú s vybranými. Tento typ úloh voláme bleskovky alebo aj inteligentný drill. Musím sa opraviť. Ak sa prekliknem na záložku týždenné štatistiky, vidím prehľad toho, čo som sa naučil v danom týždni. Môžem si prepínať predošlé týždne, alebo sa pozrieť na aktuálne. Vidím, že som sa učil 33 minút čistého času. To znamená, že je to čas, kedy som premýšľal nad úlohami. Ak sa pozerám z okna, čas mi nebeží. Naučil som sa 109 úloh, zopakoval som si 7 a nedokončil som 22. Tu vidím, z ktorých predmetov to bolo. Tá blečia časť je opakovanie. Tu vidím, akým spôsobom som sa učil, že bolo to smart učenie, alebo aj v súbojoch smart učeniach. A tu vidím, v ktoré dni som sa učil. Najviac som sa naučil dnes. Poslednou časťou je menu vpravo hore. Viem sa cez deň dostať do profilu, kde sme ešte neboli. Môžem tu zmeniť svoje údaje. Môžem si anonymizovať svoje meno. Dať si nejakú prezývku. Nastavujem si, ako chcem hrať so spolužiakmi. V menu mám aj sieň slávy. To je vlastne prehľad, ako si stojím v rámci učenia z jednotlivých predmetov v rámci triedy, ročníka, okresu, kraja aj Slovenska. Ak kliknem na ľubovú z týchto pozícií, tak ma systém prenesie do prehľadu, ktorý hovorí o tom, ako sa daní žiaci učia. To ma predbieha, koho predbieham ja. Veľmi zaujímavé porovnanie v rámci triedy, či už celkovo za všetky predmety, alebo po jednotlivých predmetoch. Posledná položka je odhlásiť sa. Ak pracujem z domu, odhlasovať sa nemusím, stačí zatvoriť prehliadač.